Nie tkni sa ma tu, ty diable! Na Boha zručím svoju meč! Ty núčiš, bych sa prehrešila, len pozri! Večné témy. Moja vôľa, láska je, jej razíva, moja zvíťazí. Veď kto môže nášmu šťastiu zabrániť? Strhujúce osudy postáv. Mrcha, mrcha muž! Ožen sa. Sila básnických obrazov. Skorej ty tam zaval grúňom, z toľkých sírnych hrúd. Moderné eposy Pavla Orsága Hviezdoslava uvádzame v televíznej dramatizácii k 170. výročiu jeho narodenia. Gábor Vlkolínsky v piatok o 20:40 na Dvojke.